Dobrý večer. Vítajte pri televíznych správach. Dnešný deň sa zapíše do histórie, prehlásil generálny riaditeľ genetického ústavu v Bratislave. Projekt, ktorý slúžil na obnovu buniek, nedopadol podľa predstav výskumného tímu a človeka omladili, avšak priveľmi. Človek, ktorého vidíte na záberoch, je jeden zo zamestnancov výskumného tímu. Generálny riaditeľ sa nám zatiaľ nevyjadril. Pýtali sme sa preto na názor aj ľudí v uliciach. Od mikrofónu sa vám hlási Adam Jopek z Baštovej ulice. Dneska sa ideme pýtať ľudí na názor ohľadom vedeckého výskumu, kde vedci dokázali s človekom urobiť neuveriteľný zázrak. Čo si myslíte o tom, že dokáže liek nejakým spôsobom omladnúť človeka? No, myslím si, že do istej miery je to určite možné, ale neviem si predstaviť, že niekto po 50-ke by bol schopný sa omladiť na, ja neviem, 18-19. Čo si myslíte, ak dospelý 30-ročný muž bude vyzerať ako 7-8-ročné dieťa? No, že to nie je v poriadku. Riešili by ste nejakú túto situáciu ukončením tohto projektu alebo len vynovovaním, aby sa takéto veci nestávali? No, ja si myslím, že taký projekt určite je na mieste, ale asi by bolo najlepšie tam nastaviť nejaké hranice, že kedy človek do akej miery ešte môže postupovať. Stala sa taká nehoda, že jednoducho príliš to prehnali a stalo sa proste toto. No tak to sa mi zdá ako chyba, to určite už len tým, že by proste boli ľudia, ktorí by žili stovky rokov a ľudia, ktorí by po 50-ke zomierali, lebo by proste nemali peniaze na nejaký takýto liek, hej. Televíziu VŠMU, Adam Jopek.